šťastie a spokojnosť vs. sebaklam. Na ktorej strane si ty? Zlá správa pre teba, nič medzi nie je. Buď šťastný a spokojný si, alebo žiješ ešte život v sebaklame. Bude niekto tehotný, alebo nie je. Na 74% nemôže byť žena tehotná. Preto, ak niekto šťastný a spokojný na každej úrovni svojho bytia ešte tak naozaj nie je, tam stále figuruje sebaklam. Dobrá správa pre teba? Môžeš byť šťastný. Nevedela som, ako ťa na nový rok 2024 pozdraviť, ale som pred chvíľou počúvala jedného môjho učiteľa a inšpirácia bola jasná. No, poviem. Prajem ti v tomto roku viac utrpenia. Nezľakni sa ešte až tak, lebo vďaka tomu ti prajem aj sa nájsť. Nájsť sa vďaka úprimnosti k sebe. Nie tej prchavej cez ego, ale tej skutočnej, ktorá ti nenechá spať. Tá, ktorá sa neustále tam niekde v tebe ozýva až kričí, aby si ju všimol. Ahoj milá bytozeme. Som Rea, lektorka a mediátorka vedomých vzťahov, intimity a života. Najviac ma zaujímajú rozdiely medzi ženskou a mužskou podstatou. O tejto téme môžeš odo mňa už aj e-book pýtať. A dokonca všetko podrobne vieme rozobrať počas našej spoločnej konzultácii. Prítomná pravda stále pôjde z očí v oči minulosti a zvykom. Tvoj vnútorný hlas len chce, aby si bol lepším človekom. Pripustíš si ten hlas prejaviť sa. Urobíš tú potrebnú zmenu, aby si sa lepšie cítil. Uvedomuješ si, že ten vnútorný konflikt ega a duše je potrebný k zmene? Koho necháš zvíťaziť? Ovládne ťa ešte ego? Alebo už si dovolíš vykročiť podľa tvojho hlasu v sebe, ktorý ťa vedie konať? Konať tú potrebnú zmenu, bez ktorej sa spokojnejším cítiť nemôžeš, ale vďaka ktorej na seba budeš pozerať s klobúkom dole? Sebaklam sa ľahko nachádza. Stačí si trošku vnútornej sily v sebe nájsť a vložiť do slov to, čo v sebe cítiš. Ťažké? Vôbec nie. Len to treba spraviť. To je celá veda tvojho šťastia. Čiže čo máš spraviť tento rok? Dať do slov to, čo v sebe aj cítiš a presne podľa toho pocitu konať. Dať do slov to, čo v sebe cítiš a presne podľa toho pocitu konať. Samozrejme, čo necítiš, to zase neurobiť. Ak ti to zatiaľ ide ťažšie, nájdi svojho terapeuta, ktorý ti pomôže začať o sebe úprimne rozprávať, ktorý ťa pochopí a popočúva a ktorý ti zároveň dokáže aj pomôcť vykročiť a tie slová dať do činov. Filozofovať o niečom nestačí. Sebarozvoj je len nutná zastávka k žitiu seba. Bez konkrétnych činov sa budeš na tomto brehu len tápať. A aj keď druhý breh budeš vidieť, bez toho, že by si do tej možno studenej a hlbokej vody skočil, tam nikdy nedopláveš. Musíš sa naučiť plávať, keď ti to ešte nejde. Ale k tomuto kroku najprv do tej hlbokej vody, ktorá z teba vyplaví tie temnosti tvojho ega, musíš najprv s odvahou či prekonaním strachu, to je jedno, ale tam treba najprv skočiť. Čiže jedna vec je pozrieť sa do seba a skočiť do tej vody. Druhá je ale pozrieť sa do zrkadla na jej hladine, ktorú možno až nenávidieť budeš kvôli rôznym okolnostiam. Môže byť studená, nepríjemná, plná strachu a víziev. Každopádne ich prekonaním na ten druhý breh vypláveš. V tom zrkadle uvidíš svoj vplyv na tvoj partnerský vzťah, na kolegov, rodičov, deti. Či si spokojný, ako žiješ, čo rodine a svetu zo seba ponúkáš a koľko z darov života s radosťou prijímaš. S tým, čo ti hladina vody ponúkne, pravdepodobne spokojný nebudeš, ak k sebe sebaklam pestovať ďalej chcieť budeš. Čiže dve cesty. Vnútorná a vonkajšia práca.
Vnútorná cesta znamená ponor, a to dosť hlboký ponor do seba. Vonkajšia cesta je odvaha a prekonanie strachu pozrieť sa do zrkadla, ktoré nám nastavujú ostatní ľudia a celý svet. Integrácia vnútornej a vonkajšej cesty bude znamenať zrodenie nového, pravdivého človeka. Ten z vás, ktorý absolvovať takúto vzdialenosť od seba klamu k pravdivosti, v tomto svete zatiaľ necíti zvládnuť sám, tomu samozrejme som s radosťou a úctou k dispozícii. Odvahu si k tomuto vážnemu kroku k zmene nabrať máš ale ty. Kľudne sa mi ozvi. Takto na začiatku akože nového roku sme zvyknutí si nielen zaželať niečo krásneho, ale podektorí z vás si dajú aj konkrétny cieľ. Čo by nebolo zlé dodržať realitu, ale sami asi všetci poznáme. Cieľ je stanovený cez ego a to je stále povrchné. Zámer je čistý, no samotný bez precítenia tiež nestačí a bez činov sa vôbec nič neudeje. Do tej vody skočiť proste musíš a potom plávať. Plávať smerom, kam ťa to ťahá a dlho na jednom mieste nepobudnúť. Ty veľmi dobre poznáš svoju cestu. Ty proste vieš, aký prvý krok máš spraviť. Vieš to? Každý to vieme. Ten ďalší krok, stále ten jeden ďalší. Neustále to vieme. Len jeden jediný krok urobiť. A kto mi na konzultáciu príde s tým, nech mu to pomôžem ja nájsť. Ešte byť k sebe úprimným a pravdivým sa nerozhodol. Spýtam sa iba, dokedy sa chce ešte držať v seba klame. Tvoje šťastie stále závisí na tebe. Kým to tak nevidíš, tak sa necháš unášať pod nadvládou tvojho ega. To je vsio, milí moji. Dopredu ti poviem, že ten prechod k druhému brehu nebude jednoduchý, ba miestami dosť krutý. Presne natoľko sa budeš trápiť, nakoľko sa snažíš nepustiť sa od závislosti. Priama úmernosť je medzi tvojim šťastím a lipnutím k už zastaralým a nefunkčným presvedčeniam. Je na tebe, kedy si pripustíš nedržať sa ničoho doteraz v úvodzovkách istého a príjemného. Áno, budeš sa trápiť, proste každý sa trápime, každý. Zmena nenastane len tak pre nič za nič, nikdy. Z vlastných skúseností vidím, že bez veľkých faciek sa človek na začiatku nepreberie. Počítaj s tým. A lepšie spravíš, keď dopredu nastavíš jednu aj druhú tvár a sa prestaneš brániť životu ako takému. Skôr sa na ten druhý breh dostaneš. Aj z tých rôznych príbehov, ktorý som od vás vypočula už, mi je jednoznačné, že nás ego len tak nepustí žiť si bez neho. Priprav sa na to a plávaj, nech sa deje čokoľvek. Nezastavuj sa na dlho, len plávaj ďalej. Aj keď miestami od vln nebudeš vidieť druhý breh. Či ťa prekvapí úplná hmla, nevadí. Neprestávaj konať to, čo máš. Dôvera v pravdu ťa k tvojmu šťastiu dovedie. Človek sa najprv cíti horšie. Ego sa cíti ublíženým a sa na nás hnevá, urazí, s nami bojuje. Keď si vedome pripustíš byť na chvíľu neistým, strateným či bezvládnym, ale neprestávaš dôverovať a konať, ono pochopí, že už nad tebou nemá moc. Ty si svojím pánom od tejto chvíle. Sice si niekedy až zmetený a si myslíš, že veď ty si v poriadku. Keď sa ale pozastavíš, hneď si všimneš, ktorá je pravdivá cesta. Si zlostný, napchávaš sa zbytočne, útočíš na svoju milovanú, si frustrovaný, nesmelý, zbabelý, až neúnosný aj vo svojich očiach. Máš panické ataky, zdravotné problémy, rôzne výhovorky, máš zlý vplyv na svoje okolie, pozoruješ v sebe aj okolo sebou napätie, nešťastie, nespokojnosť. Si tvrdý, krutý, neschopný, rodina sa ti rozpadáva, komunikácia viazne,
deti plačú, manželka kričí a tak ďalej, všetko možné. A uvidieť všetky tieto bolesti ťa prinúti k zmene. Toto ja vidím. Preto ti prajem na tento rok tak veľa starostí a utrpenia, koľko potrebuješ k pozastaveniu sa pred skokom do vody, aby toho vytúžená zmena v tvojom živote konečne nastala. Aby si sa ďalej netrápil už. Ale aj keď trošku unavený, ale spokojný z dosiahnutia brehu, našiel to svoje šťastie, partnerku či poslanie, zdravie alebo pokoj a slobodu v láske sám k sebe. Tam sebaklam už neexistuje. Je len pravda, ktorá ťa oslobodí od trápenia. Bdelosť je tak jasná, že sa naozaj nadýchneš blaženosti a si užiješ tento a ďalšie roky v radosti šťavnatého bytia. Nie len ty, ale aj ľudia v tvojom okolí sa zmenia a spolu budete zažívať veľa šťastia. Zmena nastane, keď si ju pripustíš. Keď nechceš za každú cenu minúť chvíľkové ťažkosti a trápenie. Priebeh zmeny možno nebude celkom radostný, ale efektívny vďaka svedomitej práce na sebe. Bude to realizácia skutočného seba a v podstate potom aj túžime. Výsledkom bude nádherný, spokojný život. Keď ti už stačilo sedieť v kúte či na dne svojho bahna, tak ťa vyzývam vykročiť tým prvým najpodstatnejším krokom na začiatku tohto k zmene volajúceho roku 2024. Na konzultácii preberieme všetko dôležité. Ale neponúkam ti povymýšľať nejaké sľuby. To nefunguje, aj ty sám už to vieš. Ponúkam ti intenzívnu prácu a sebarozvoj k zdravej sebaistote, ktorou dosiahneš všetko vo svojom živote. Začni o sebe rozprávať v bezpečnom prostredí. Keď sa prekonáš v tých pre teba najťažších situáciách a z toho silu načerpajúc sa vydáš po svojej ceste stále ďalej a ďalej, aby si dospel k zdravému sebavedomiu, žiť tak, aby si bol sám so sebou stále spokojnejší, lebo budeš vedieť, že ťa ego neovláda a tak je život ľahčký a v tých pre ego ťažkých chvíľach už sa vody, čiže svojich ani iných emócií a úloh báť nebudeš. Ako náhle si pripustíš byť na tom horšie, vo vyhliadke je dlho očakávaný radostný breh. Neutáčaj sa a hlavne neplav naspäť do už poznaného. Choď do neznáma a len dôveruj. Čaká ťa láska a sloboda. Nájdeš tam svojho dvojplameňa a tvoje poslanie. Toto všetko ti nepríde len tak bez toho, že by si doň vložil svoje úsilie a úprimnosť. Šťastie nenájdeš bez pustenia nešťastia. Není iná cesta. Hoci ak by si to prijal, proste není. Prejdeš temnou nocou svojej duše. Bez práce koláče na začiatku tvojej úprimnej cesty nie sú. Upečú sa jedine zo surovín úprimnosti k sebe. Pozri sa do seba cez zrkadlo, ktoré ti život ponúka. Keď všetko ustojíš a naberieš odvahu čeliť svojim strachom a výzvam, aj výsledok nastane, ktorému sa budeš nielen tešiť, ale pocítiš aj vďačnosť k sebe a k samotnému bytiu. Partner či poslanie ťa nájdu, ako náhle sa prekonáš v tom, čo ti príde nepríjemné či ťažké. Prajem sa rozhodnúť byť odvážnym a pocítiť, že aj ty si zaslúžiš byť šťastným. Prajem ti tento rok vykročiť k tej zmene, ktorú si tak dlho oddiaľoval a ktorú už nemôžeš minúť, lebo prišiel ten správny čas prekročiť svoje tiene, svoje ego a vykročiť na cestu pravdy seba. Keď cítiš ťah a smer, tam už seba klamom pokoj nenájdeš. Ozýva sa čistá duša. Prajem k zmene vytrvalosť, disciplínu
a ešte väčšie a silnejšie prijatie seba takého dokonalého, akým práve v tejto chvíli si. Prajem ti pripustiť si fakt, že zmena nenastane zo dňa na deň a aby si sa na druhý breh dostal, je normálne zakopávať a padať. Nejde nič hneď na prvé najlepšie. Ide nejak. Keď vytrváš, pôjde stále len a len lepšie a sa dostaneš na ten vytúžený a dlho očakávaný druhý breh. Keď ti v tom procese a uvedomení si úloh môžem práve ja pomôcť, budem poctená. Ďakujem ti, že ti týmto videom môžem možno obohatiť tvoj deň a celý rok. A keď aj tvoj život, tak o to viac sa teším. Prajem ti odvahu k uvedomeniu si trápenia, ktorá sa stala tvojim štandardom. Vlož do zmeny potrebnú prácu a vytúžený život zjavne a jednoznačne nasleduje. A potom túžiš. Pripoj sa ku mne, keď tak cítiš. Rozbehnime tento kanál v tento rok tak naozaj, aby sa ľuďom okolo nás viac darilo, aby šťastie a úspech nikoho ďalej neminul. Si schopný všetkého, čo si len predstaviť dokážeš. Na záver a na začiatok roka ti teda v skutočnosti prajem ešte väčšie trápenie, čo ťa dotlačí už urobiť zmenu k tvojmu šťastiu. Podarí sa to. S úctou a láskou tvoja Rea.